Ale ja s chladnou hlavou som niekoľkokrát povedal, že sa mi páčia opatrenia Viktora Orbána vo vzťahu k štátu. A opatrenie na ochranu hraníc je len jedno z opatrení. Viktor Orbán urobil oveľa väčšie opatrenia. Nedovolil strategické spoločnosti získať do rúk finančných skupín, ako sa to deje na Slovensku. Viktor Orbán urobil poriadky so zahraničnými investormi. Určil pozíciu štátu a súkromného sektoru, štátu a zahraničného investora. Znížil nezamestnanosť. To je to najdôležitejšie. Z 11 na 7 %. Naštartoval ekonomiku. Čerpanie eurofondov vzorové. Naozaj sám som videl cyklotrasu z Budapešti po Nadlak. A to sú veci, ktoré Viktor Orbán urobil pre svoj národ vzorovo. Ale pokiaľ Viktor Orbán hovorí o Slovensku ako o Hornom Uhorsku, tak z SNS bude mať vždy problém. Ktokoľvek, či je Jobbik, či je Orbán. A keď bude hovoriť o veľkej hokejovej lige slovensko-maďarskej, fotbalovej lige slovensko-maďarskej, keď budú naše mužstvá hrať v maďarskej lige z južných území, keď budú naši predstavitelia národnostných strán žiadať autonómiu v školstve, zdravotníctve na južných územiach, keď budú presadzovať, aby na rokovaniach zastupiteľstiev v písomnom styku boli používané jazyky národnostných menšín v úradných rozhodnutiach, napríklad o stavebných konaniach, tak budú mať problém so Slovenskou národnou stranou. Pretože je to úloha Slovenskej národnej strany hájiť tieto záujmy. My sa nesmieme hrať na orbánovskú politiku. My musíme začať robiť kroky, ktoré v štáte použil Orbán, ktoré v Poľsku použili Poliaci, ktoré v Čechách zavádza i Andrej Babiš. To sú štáty, zachovanie základných úloh štátu. Identifikovať štát. Čo vlastne štát v pozícii členstva v NATO a Európskej únii bude garantovať občanovi? Lebo sú veci, ktoré sme si odovzdali kompetenčne. Ale dnes my musíme začať budovať vzťah štátu a súkromného sektoru. Vzťah štátu a občana. Identifikovať štát, z čoho sa bude skladať, čo bude základné veci plniť, v čom sa môže občan na ňo spoľahnúť. Pretože zodpovednosť štátu sa stráca anonymne pri delegovaní kompetencií na vyššie územné celky, na samosprávy. Uvediem príklad ciest. Mňa nezaujíma, či spravuje cestu do Bratislavy, ktorou ráno chodím Vinohradnícku, Vúcka alebo Bratislava. Ja viem, lenže deravá, kľukatá, že každé ráno tam stojím 50 minút. A funkčnosť štátu je úplne narušená. Predsa nemôže, a čo považujem úplne za najnešťastnejšie je, že nemáme pozíciu štátu a súkromného sektoru. My máme stále pocit, že čo je štátne, je zlé, nefunguje a naučili sme sa všetko odovzdať do súkromného sektoru. Ja si myslím, že v najbližšom období, ak chce Slovensko pokročiť, musí sfunkčniť štát, ten, kto bude vládnuť. Musí naučiť, že štát človeku nielen kontroluje dane, ale štát sa vzorovo správa, nakladá vzorovo s verejnými prostriedkami, pomôže človeku, ktorý sa trápi, je chorý, ošetrí ho v zdravotníctve, je starý, pomôže mu v sociálnom zabezpečení. A to vzbudí hrdosť toho občana na štát. To prehlbí dôveru občana štát, funkčnosť. Teda ja, keď zaplatím dane tomuto štátu, viem, že nebudú rozkradnuté a viem, že sa nestratia mašinérii štátu, že sa objavia na športoviskách, že sa objavia v kultúre, že sa objavia medzi novinármi, v regionálnych médiách, že to tu bude žiť. Takže zastaviť všetky ventíly, ktorým unikajú financie. A to sú, nebudem sa povedať, až rozkrádaním štátu. A ja hovorím vždy tak, najjednoduchšie sa to dá povedať. Všetci po revolúcii sme sa museli začať správať trhovo. Iba jeden pán zaspal. A ten pán je štát. Všetci sa musíme starať o seba. Všetci máme zodpovednosť za to, ako rozumie. Štátni úradníci, predstavitelia štátu, politici,
sa nenaučili byť zodpovední za to, čo urobili zle. Preto aj ten štát nefunguje. Takže ja si myslím, že to, čo je aj v našich tézach, košických programových tézach, je urobiť silný štát, ekonomicky silný, a to je zastaviť ventil predaja strategických spoločností, ústavný zákon na ochranu strategických spoločností. Po druhé, dať do pozoru všetky obchodné reťazce, ktoré tu fungujú, ktoré vyvážajú obrovské zisky, aj spôsobom mimoriadneho zdanenia z obratu, kým tam nebude dostatočný počet slovenských potravín. Počet slovenských potravín v niektorých reťazcoch je 15%, v niektorých 50%. A klameme sa, že je tam 60% na trhu. Ďalšiu vec, ktorú sme hovorili, oblasť majetkového priznania korupcie. Kto nevie preukázať majetok nad určitú sumu, o ktorej sa môžeme baviť, musí podstúpiť riziko zdanenia mimoriadného alebo aj prepadnutia majetku. Urobiť poriadok vo funkčnosti zákonodárnej výkonnej súdnej moci. Nie každý, kto vládne, musí rozhodovať o tom, kto je tu prokurátor, sudca, šéf NKÚ. Tu si musíme vytvoriť mechanizmy, ktoré budú kontrolovať vzájomne toho, kto tento štát používa len na svoje obohatenie. A vedel by som vymenovať veľa vecí, ale za takú prioritu v našom programe považujem aj rozvoj kúpeľného centra. Mali sme 100 kúpeľných stredisk, dnes máme 20 funkčných. Prečo sú dôležité napríklad z rozvoja cestovného ruchu? Pretože teplé vrty sú to, čo nám znova Boh dal do vienka, a to, čo tečie do potoka. Ale to je to, čo vie pritiahnuť turistu. To je to, čím sme jedineční. Preto by sme chceli daňové prázdniny v okolí teplých vrtov, na investície, na dane z príjmu, aby sa pozdvihlo kúpeľníctvo, aby investície do kúpeľníctva boli absolútne oslobodené od dane z príjmu. A to sú opatrenia, ktoré vlastne naozaj sme zosumarizovali vo svojich košických programových tézach. Ale som rád, že ešte sme ich len sumarizovali, niektoré už sú naplnené. Mali sme tam v júni dobrovoľnú vojenskú službu. Sice v inej predstave, nie len 150 vojakov. Mali sme predstavu, aby to bolo aspoň 2 mesiace, aby tam boli chlapci, ktorí naozaj prejavia záujem, aby tam bol jasný mechanizmus, čo za tie obdobia im bude poskytnuté. Zdravotná výchova, zbraň a rôzne telocviky, výcviky, ale aj sociálna práca, psychológia. A mali sme predstavu, aby z tej dobrovoľnej vojenskej služby potom čerpali ozbrojené zložky ľudí, ako sú policajti, hasiči. Takže ja som rád, že niektoré veci aj sa dostávajú do života len tým, že Slovenská národná strana o nich rozpráva. A mne nevadí, že nám niekto ukradne slogany na billboard, alebo že nám ukradne myšlienku z našich programových téz. Dôležité je, že sa niečo rieši, posúva, to je úloha opozičnej strany. Rozprávať o tom, čo by bolo, keby bolo, neprináleží a mne pripadá dosť komické. Ja viem, čo by som chcel robiť. A neviem, čo budem môcť robiť, lebo neviem, akou silou budeme disponovať. Ale viem, čo by som robil s mocou, ktorú by som, keby mal takú, ako má Robert Fico, len 48 hodín, tak viem veľmi dobre, čo by som s ňou robil. A myslím si, že každý politik má ten svoj cieľ dosiahnuť sa a dotknúť sa raz takého momentu a spôsobu rozhodovania, že bude vedieť tie vízie, ktoré predstavuje ľuďom, a nie len o nich rozpráva, aj naplňať. Takže naozaj si nemyslím, že by sa mali robiť opatrenia v štáte len pol roka pred voľbami. Pretože 4 roky je veľmi krátky čas, a Slovensko mohlo byť už oveľa ďalej, keby sme o víziach len nerozprávali. Pretože pri voľbách je treba vždy porovnať aj to, čo človek rozpráva, ale u niektorých sa už dá porovnať aj to, čo urobili. Takže ja verím, že keby sme raz tú možnosť mali, tak by som vedel veľmi rýchlo aj vymenovať, čo sme urobili. Zatiaľ viem vymenovať len to, čo sme urobili v Slovenskej národnej strane. Ja nie som veštec a vždy si myslím, že človek má osud vo svojich rukách. Víziu Slovenska určia Slováci a vývoj Slovenska určia Slováci. Ak si zvolia znova vládu jednej strany,
bude vládnuť jedna strana a bude zodpovedať za vývoj Slovenska a vízia Slovenska bude v rukách jednej strany. Ak si zvolia viac politických strán, iných ľudí, budú títo ľudia tvoriť vývoj Slovenska a ovplyvňovať zásadným spôsobom. Takže ja môžem povedať, že nechcel by som sa hrať na to, ako Slovensko bude vypadať a správať sa depresívne. Chcem povedať, že to máme v svojich rukách. Že to proste môžeme zmeniť a každý z nás je povinný niečo pre to urobiť. A volebné obdobie je práve tým obdobím, kedy sa niečo urobiť dá. Nestačí doma mundrať, nadávať a čo bude, jak bude a aj tak to ide mimo mňa, lebo však ja to nemôžem zmeniť. Tak keď by sme sa všetci tak správali, tak potom nemusíme žiť. Ale myslím si, že vždy sa dajú veci zmeniť. A pre mňa bola veľká výzva zmena Slovenskej národnej strany. A musí byť pre každého výzva zmena spoločnosti, systému, správania, fungovania, vzťahov. A ja odmietam dopredu byť pesimista, že bude len zle. Nie, ja verím, že sa to dá zmeniť. A hovorím o svojej predstave. Chcem sa dotknúť štátnej moci, aby som veci vedel zmeniť. Je na ľuďoch, či budú veriť rozprávkám, skutkom, mladším, starším politikom, či budú spoliehať na skúsenosti, alebo budú spoliehať na intuíciu. Ja toto nebudem ovplyvňovať. Ja hovorím o svojich myšlienkach, o svojich pocitoch, dávam sa do ponuky, je na ľuďoch, či siahnu aj po Slovenskej národnej strane, aby sme mohli my týmto spôsobom do veci zasiahnuť. A veci, ktoré komunikujeme, dostať do života. Takže ja by som povedal, že odpustite, neodpoviem, aký vývoj čaká Slovensko. Ja vždy spolieham na to, že každý človek má v sebe dušu a že dokáže sa rozhodnúť správne. A Slováci už veľakrát v histórii ukázali, že prekvapili. A myslím si, že prekvapia aj v najbližších parlamentných voľbách, pretože nemyslím si, že všetko v tomto štáte dánskom funguje. Myslím si, že ľudia majú úplne iné starosti dnes v dennodennom živote, ale cítia, že sa niečo zmeniť musí. Pretože nemôže byť rozhodované o nás bez nás, nemôžu byť veci, ktoré nie sú pravda, vydávané za pravdu. Napriek tomu, že je tu obrovská mašinéria a ohlupovanie médií, manipulácia s informáciami, podstrkovanie, a nebojí sa povedať až také ohlupovanie národa, ja som presvedčený po mojich návštevách regiónov, že nálada ľudí je úplne iná. Že zdravý rozum v ľuďoch, v Slovákoch, v slovenských občanoch ostal. A myslím si, že netreba naozaj robiť veštenie, čo bude, ako bude. Treba teraz zabojovať. A ostatné len v našich rukách.